Bývalý člen špeciálnej jednotky si po vážnom zranení nájde novú prácu. Zvládneš to. Budovu poznáš lepšie ako architekt. Aj domov. Koho ľúbim? Mňa! Ste prvou rodinou, ktorú máme v rezidenčnej časti Perly. Je to najbezpečnejšia výšková budova na svete. Ale dokonale plánovaný útok. Je to inak. Je tá moja rodina. Z nej spraví peklo. Matka, pomôž mi! Z ktorého niet úniku. Nájdem cestu von. To je šialené. Ver mi. Dwayne Johnson. Budete padať asi 150 metrov. Urobí všetko, aby zachránil svojich najbližších. Mrakodrap. V piatok o 20:35 na Jojke.